Čaute kamoši, vítam vás pri tomto livestreame. Tento livestream, respektíve to bude taký skôr webinár, to znamená to, že vám dám extrémne veľkú hodnotu, bude trvať približne pol hodinku a verte mi, bude to stáť za to. Okay? Budeme sa rozprávať o 9 spôsoboch, ako môžete sa zbaviť strachu, stresu a trémy z rozprávania. Myslím si, že je to veľmi aktuálna téma, hlavne v týchto časoch, pretože jednoducho ľudia majú stres, ľudia sa boja, ľudia majú strach, ľudia majú trému. A verte mi, človek môže vedieť celkom schopne komunikovať, ale ten stres a strach ho môže paralyzovať a tým pádom môže všetko zabudnúť a ten jeho prejav môže byť zlý. Okay? Ja vám porozprávam overené metódy a stratégie, ktoré fungovali mne, aby som sa ja zbavil sám strachu a stresu z rozprávania, a takisto ktoré fungovali mojim klientom. Okay? Tieto metódy mám naozaj od mentorov, ktorí sa tomu venujú desiatky rokov. No a poďme na to, okay? Na záver webináru vám ešte budem predstavovať aj moju akciu, takže ostanete určite do konca. A na záver webináru budem ešte aj potom odpovedať na vami položené otázky. Okay? Viete si tie otázky pozrieť v popise, ja ich na konci tohto webináru všetky zodpoviem. No a dobre, poďme na to. Čiže komunikácia. Reálne podľa môjho názoru rozdiel medzi úspešnými a neúspešnými je v tom, že ako sú schopní komunikovať. Áno? Takisto, top číslo 1 dôvod, prečo je najviac rozvodov, je kvôli komunikácii. Komunikáciu vám treba vo vzťahoch, v partnerskom živote, v rodine, v biznise, v práci, v škole, v športovom klube. Poviem príklad. Veľakrát sa možno stáva to, že keď máte nejakého partnera, že ste proste v nejakom partnerskom zväzku, tak dajme tomu, že váš partner si nechá pohodené ponožky na podlahe a vy úplne vybuchnete. Že joj bože, ty nevieš upratovať, že stále tu nechávaš tie ponožky. Ale tie ponožky boli iba štartér. Áno? Za tým bolo ďalších iných 15 vecí, ktoré tú osobu naštvalo, lenže ona to nepovedala a nevykomunikovali si to. A preto, keď potom ten partner nechal ponožky pohodené na podlahe, tak tá druhá osoba z toho úplne vybuchla, ale to nebola chyba tých ponožiek. Za tým bolo 15 iných ďalších vecí, ktoré naštvali tú osobu, lenže ona to nepovedala, to sa akože v jej vnútri hromadilo a potom vybuchla. Čiže komunikácia je veľmi dôležitá, a hlavne potrebujeme vedieť prvky komunikácie. Potrebujeme vedieť to, že čo je komunikačný cyklus. Potrebujeme vedieť to, že ako dávať dôraz na kľúčové slova. Ako ovládať retoriku, intonáciu hlasu. Potrebujeme vedieť to, že ako si udržať vodcovskú pozíciu v rozhovore. Ale hlavne, aj keď toto všetko budete vedieť, hlavne potrebujete vedieť ovládať svoj stres, strach a trému. OK? Ja vám položím na úvod otázku, že čo si myslíte, s kým komunikujeme najviac? Kto je osoba, s ktorou cez deň komunikujete najviac? Čo myslíte? Kto to je? Skúste porozmýšľať, že s kým komunikujete najviac? Odpoveď ste vy. My cez deň najviac komunikujeme sami so sebou. A to potom súvisí aj so stresom a strachom. Ale my si musíme uvedomiť to, že cez deň komunikujeme najviac sami so sebou. OK? A na základe toho, ako tá komunikácia vyzerá, tak na základe toho potom budeme mať stres, alebo nebudeme mať stres. Budeme mať strach, alebo nebudeme mať strach. Ale pointa je tá, že my cez deň najčastejšie komunikujeme sami so sebou. Áno? A o to ide, že ako tá komunikácia vyzerá. Potom neskôr ten stres, ak ten stres je dlhodobý, tak tomu sa hovorí chronický stres. A chronický stres má už dopad na fyzické orgány. Čiže tie už sa potom prejavujú na nejakých chorobách. Napríklad kožné choroby. Kožné choroby veľmi úzko súvisia so stresom. Áno? Alebo napríklad vred v žalúdku. To je takisto súvisí veľmi so stresom, ale zase aj s hnevom. Okay? Ale malý stres je v pohode.
Preto my by sme nemali bojovať proti stresu. Pretože stres je v poriadku, stres je v pohode, ok? V tom malom množstve. Ja keď robím takýto livestream, tak ja tiež mám stres. A je to úplne normálna vec. Lebo ten stres mi urobí to, že sa lepšie pripravím. Čiže ten stres ma akoby nastaví a trošku akoby tak vyhecuje, aby som bol vo väčšom strehu, aby som sa pripravil. Napríklad poviem taký príklad, že ak ste v lese, naháňa vás medveď, tak vám sa urobí stres. To, že vám sa urobí stres, vaše nadobličky začnú produkovať adrenalín. A adrenalín v našom tele to je ako turbo. Proste zrýchluje všetky procesy. Čiže vy, keď vás naháňa medveď, tak vďaka adrenalínu budete schopní rýchlejšie utekať. Lenže, keď sa tento adrenalín tvorí dlhodobo, naša pečeň to potrebuje zachytávať a to ju oslabuje a už to potom spôsobuje problémy. OK? Ale dôležité je uvedomiť si to, že my nepotrebujeme bojovať proti stresu, pretože stres sám o sebe je dobrý, my potrebujeme sa naučiť komunikovať sami so sebou. OK? Pretože stres nám nevytvárajú situácie. Stres nám nevytvárajú okolnosti. To my sami si vytvárame stres na základe toho, ako na tie okolnosti reagujeme. Preto vravím, že my sa potrebujeme naučiť komunikovať sami so sebou, pretože to len my v našej hlave si vytvárame stres a strach. Dajme tomu, že stane sa nejaká situácia a niekomu to vyvolá stres a niekomu to stres nevyvolá. Čiže my nemôžeme viniť vonkajšie vplyvy za to, že my sme v strese. Nie. To vy ste dovolili, aby tie situácie vás dali do stresu. A je to všetko iba o tom, že ako komunikujete vy sami so sebou. OK? Takže, toto bol taký úvod a teraz sa ideme pozrieť do hĺbky na to, že čo stres je, aké má príčiny a ako vzniká. OK? Ináč, ja sa tomuto venujem naozaj dlho, pretože ja sám som mal s tým problémy. Ja sám som mal stres. Reálne si pozrite moje videá spred 2-3 rokov a keby ste fakt mňa počuli rozprávať pred 2-3-4 rokmi, vy by ste reálne teraz leželi na zemi, aby ste plakali od smiechu, že ako som ja komunikoval. Proste ja som sa tiež musel učiť a prechádzať si týmito vecami a naučiť sa, ako sa zbaviť strachu, stresu, trémy. Všetko je to proces, ale hlavne je to, ako hovorím ešte raz, o komunikácii sami so sebou. OK? Takže, poďme na to. V podstate môžeme zhrnúť, alebo môžeme skonštatovať, že stres je v podstate strach. Áno, stres je v podstate strach. Aj keď samozrejme, my môžeme mať stres aj z bolesti, áno, alebo zo straty. Ale vo väčšine prípadov stres je v podstate strach. A ako vznikol? Ako to vzniká? Poďme do minulosti, OK? Reálne teraz seba samých zoberte do minulosti o 10 000 rokov pred Kristom, OK? Reálne pred, dobre, trošku viac ešte, hej. Reálne proste pred 10 000 rokov, áno, pred 10 000 rokov ľudia mali strach z čoho? Ľudia sa pred 10 000 rokov báli tmy. Báli sa ohňa. Báli sa blesku. Báli sa živlov. A prečo sa toho báli? Pretože to nepoznali. Ľudia sa báli živlov a ohňa a tmy, pretože to nepoznali. Čiže strach a stres vyplýva z nevedomosti. To je prvá príčina. Nevedomosť. OK? Samozrejme, že teraz sa už nebojíme tmy, ale tento istý princíp funguje aj v tomto našom svete a v našom storočí. Jednoducho, takto vznikol ten stres a strach, pretože ľudia sa prvotne báli tohto. Veci, ktoré oni nepoznali. Aj my sa primárne bojíme len toho, čo nepoznáme. Veľakrát sa vám stáva už to, že urobíte nejakú jednu vec a si poviete, že ale to nie je také strašné. Čo som sa bál? Čo som mal stres? Veď to je úplne v pohode. Napríklad prihováranie ženám, áno? Jasné, že sa prvýkrát bojíte to urobiť, ale druhý, tretí, štvrtý, piatý, už to bude v pohode. Lebo si poviete, že veď čo som sa obával? Hej, už to nebude pre vás neznáme. Už máte o tom nejaké vedomosti a tým pádom už z toho nemáte strach a nemáte z toho stres. OK? Ideme na ďalšiu vec.
Ja vám teraz vysvetlím taký, hovorí sa tomu, že systémový pohľad. OK? Systémový pohľad sa skladá akoby z trojedinosti. Trojedinosť znamená to, že v podstate vo všetkom sú akoby vopchané také tri akoby aspekty, OK? Teraz reálne, keď toto pozeráte, keď pozeráte tento Zoom, tak, alebo no, live stream, tak fakt odporúčam vám, zoberte si pero, papier a reálne si proste teraz píšte, pretože toto, čo vám teraz poviem, naozaj nedozviete sa nikde inde, OK? A fakt to teraz bude stať za to. Čiže, trojedinosť. Máme poznanie, potom máme vnímanie a potom máme správanie. Toto je prvý level, OK? Poznanie, vnímanie a správanie. Čo je poznanie? Poznanie sú naše vedomosti a skúsenosti. Skúsenosť sú vedomosti overené v praxi. Skúsenosť je najviac, čo môžete získať v živote. Nikto iný vám nevie odovzdať skúsenosť. Ja vám neviem dať moju skúsenosť. Vy si musíte vyrobiť svoju vlastnú. Ja vám môžem dať vedomosti, návody, tipy, triky, rady, stratégie, ale skúsenosti vám odovzdať neviem. Skúsenosti si musíte získať vy. A všimnite si, že kto má akoby na tomto trhu najväčšiu hodnotu? Kto má na trhu práce najväčšiu hodnotu? Tí, ktorí majú skúsenosti. Čiže to formuje naše poznanie. Áno? Poznanie sú naše vedomosti a skúsenosti. Poviem príklad. Predstavte si, že šoferujete, hej, šoferujete a zrazu teraz pred vami niekto proste vletí pred vás. OK? Vy musíte dupnúť na brzdu úplne. Tak človek, ktorý má nízke poznanie, začne byť agresívny, nadávať, hej, a proste začne trúbiť. A človek, ktorý má vysoké poznanie, si povie, že čo keď na strane spolujazca sedí jeho manželka, ktorú musí odviezť do nemocnice? Áno? To je rozdiel v tom poznaní. Na základe nášho poznania my vnímame svet, čiže to je tá naša reakcia, áno? A na základe toho sa potom aj správame. OK? Poznanie, vnímanie, správanie. Toto je prvý level. Druhý level, akoby druhá úroveň, je to, že poznanie sa prejavuje v myšlienkach. Čiže máme myšlienku, slovo a čin. Okay? Na základe poznania sa tvoria nejaké myšlienky. Podľa toho my vnímame náš svet. Podľa toho, aké máme my myšlienky, tak na základe toho aj rozprávame. A to, čo hovoríme, to budeme potom aj robiť. Áno? No a teraz, tretia úroveň je to, že myšlienky sa prejavujú v myslení. Myslenie má za dôsledok pocit. A to sa prejavuje stresom. Čiže myslenie, pocit a stres. Všimnite si, že stres je iba ten posledný článok v tej rovnici. Áno, pred ním je ďalších 8 iných vecí. Stres je iba ten posledný článok v tej reťazi. Stres je iba dôsledok našeho poznania, vnímania, správania, myšlienok, myslenia, pocitov a vnemov. Áno? Stres je len ten dôsledok. OK? Čiže ja vám to poviem ešte s takýmto príkladom, že predstavte si, že máte hrniec. Okay? Alebo dajme tomu, že máme tu takýto pohár. OK? Takýto proste pohár alebo hrniec. A vaše myšlienky sú ingrediencie. Áno, vy tie myšlienky, respektíve ingrediencie, dáte do toho hrnca, zoberiete varechu a niečo z toho uvaríte. Ak tie ingrediencie budú zlé, tak aj to výsledné jedlo bude zlé. A to znamená v preklade, ak vy dáte do pohára zlé myšlienky, uvaríte si stres. Poviem príklad. Ak vy do tohto hrnca nahážete myšlienky typu, že nie som dosť dobrý, som škaredý, mám príliš veľké líca, aby som mohol byť na kamere, mám príliš veľké čelo, aby som bol na kamere, mám zlé priezvisko, aby som mohol byť na kamere, moja rodina sa nenarodila so striebornou lyžičkou v ústach,
som príliš tučný, som príliš vysoký, ja sa bojím, ja sa strápnim. A keď takéto myšlienky vy naháčete do tohto hrnca, tak čo z toho môžete vy uvariť? Jedine stres, jedine strach. Čiže ešte raz, okej? Okay? Stres je iba dôsledok. Príčina je naše poznanie a naše myšlienky. OK? Toto nám vytvorí buď stres, alebo keď napríklad my použijeme iné myšlienky, OK? Lebo takto, je na vás, čo vy hodíte do toho hrnca, pretože vy tvoríte vaše myšlienky. To je vaša robota, to je to jedlo, ktoré si vy varíte, to je vaše jedlo. Vy si môžete vytvoriť stres, alebo si môžete vytvoriť úplne iný pocit. OK? Pretože vy to máte v moci. Nikto iný nemôže za vás myslieť. Nie Boh, nie ja, nie váš otec, ale vy sami myslíte vaše myšlienky, ktoré vám potom vytvoria ten váš stres. A vy to viete zmeniť takto. Takto to viete zmeniť. OK? Keby som teraz napríklad ja hodil do tohto hrnca myšlienky typu, že som dobrý človek a chcem dávať ľuďom hodnotu. Viem, že každý, kto si pozerá toto video, sa cíti vďačne a niečo mu to dalo. Viem, že každý človek na toto video pozerá s radosťou a viem, že niečo im to dáva. Viem, že každý človek sa chce vzdelávať a rásť. Teším sa na moje obecenstvo, pretože viem, že budem mať od nich podporu. Keď takéto myšlienky ja dám do tohto hrnca a uvarím to, hej, v vozovkách, tak čo z toho vznikne? Stres určite nie. Vznikne z toho pozitívny pocit. Čiže je to len a len na vás. OK? Príčinu potrebujete zmeniť tým, že zmeníte myšlienky a svoje poznanie. Poznanie zmeníte tým, že nadobudnete nové vedomosti a nové skúsenosti. Ja by som vám veľmi rád proste ukázal nejakým čarovným prútikom zaklinadlo, že ako sa zbaviť stresu a strachu, ale to neexistuje. Okay? Brať tabletky a prášky to už vôbec nie. Okay? To je úplný nezmysel, áno. Ale vy vlastne už teraz viete, že prečo stres vzniká, viete aj z minulosti ten pohľad, že vlastne stres vzniká iba z nevedomosti a viete vlastne už aj to, že jednoducho vy to máte v rukách. Všimnite si takú zaujímavú vec, teraz nechcem nikoho uraziť, ale proste je to tak väčšinou, že väčšinou ako ľudia, ktorí sú takí hlúpejší, tak nemajú stres. Je proste ľudia, ktorí sú takí akoby hlúpejší, proste hovoria, čo majú na srdci. A nerozmýšľajú. Hej? A nemajú stres. Neboja sa povedať svoj vlastný názor. Teraz samozrejme nechcem tým povedať to, že máme byť hlúpi. To samozrejme, že nie. Ale chcem tým povedať to, že títo ľudia, ktorí to robia a sú akoby také tí v odzokách hlúpejší, oni nerozmýšľajú. Oni nevytvárajú v hlave katastrofické scenáre, že čo ak 3 bodky. Oni to proste iba urobia. OK? Čiže nevymýšľajte si ani vy tie svoje katastrofické scenáre, pretože bolo to reálne dokázané, že 90 alebo možno dokonca až 95% vecí toho, čoho sa my obávame, sa nikdy v živote nenaplní. Vidíte, to len my sme si sami v hlave vytvorili tie katastrofické scenáre, ale 90% toho, čoho sa my obávame, sa nikdy v živote nenaplnilo. To vy ste tie myšlienky hodili do toho hrnca a vy ste si potom sami uvarili ten váš stres. A vy to viete proste zmeniť. Tým, že zmeníte myšlienky. Teraz vám porozprávam približne tých 9 typov, že ako ho eliminovať. OK? Naučíme sa teraz komunikovať sami so sebou. Pretože, ako som hovoril v úvode tohto livestreamu, je to o komunikácii sami so sebou. OK? Ak sa naučíte lepšie komunikovať sám so sebou, tak budete na tom o mnoho lepšie, čo sa týka zvládania strachu, stresu a trémy. Okay. Možno to už budete poznať, ale fakt reálne, berte to vážne, proste fakt počúvajte a fakt to funguje. Odporúčam zobrať si pero, papier, písať si to, lebo takto pokope to nebudete mať nikde inde odprezentované. Okay. Čiže naozaj dávajte pozor, pretože fakt to funguje. Okay. Takže prvý spôsob,
ktorý vám pomôže, keď si ho uvedomíte, zbaviť sa strachu, stresu a trémy, je to, že nie ste výnimka. Každý má stres, každý má strach a je to úplne normálne. A ja ho mám. Aj, neviem, Kevin Hart ho má. Áno, každý proste máme stres. V tom malom množstve je prospešný. Prečo? Preto, pretože sa lepšie pripravíme a budeme viac sústredení. Čiže nie ste výnimka, aj tí najväčší svetoví spíkri, aj oni mávajú stres. Verte mi, áno, mávajú proste, lebo to je normálna vec. Okay? Druhý veľmi dôležitý aspekt je to, že nemajte na seba veľké nároky. Nevytvárajte na seba sami tlak. Toto bola moja chyba. Ja sám som bol na seba veľmi prísny a ja sám som si vytváral stres tým, že som si hovoril, že musím to urobiť, musím teraz pracovať, musím tam ísť, musím zarobiť, musím to dotiahnuť do konca. Proste bol som sám na seba prísny a akoby som si sám spútal ruky a to vám potom vytvára ten váš vnútorný stres a verte mi, toto je veľmi nebezpečné. OK? Odporúčam vám vymeniť slovíčko musím za slovíčko chcem. Čiže ja chcem to urobiť. Ja chcem zarobiť. Ja chcem urobiť príspevok. Ja chcem ísť tam a tam a tam a tam. Nie musím. Nehovorte vy sami so sebou tak, že niečo musíte. Vy nič nemusíte. Vy chcete. A všimnite si, keď budete so sebou hovoriť tak, že ja chcem, nevytvára vám to stres. Ale keď si hovoríte, že ráno vstanete z postele a hovoríte si už, Ježiš, ja musím urobiť toto, musím ísť tam to urobiť, už hneď si vytvárate stres a je to na vás tlak. Preto zmente musím na chcem. Veľmi vám to pomôže. Tretí spôsob, majte pri sebe šmirák. Šmirák znamená, že nejakú osnovu. OK? Proste ak idete prezentovať, či už v škole, alebo v biznise, alebo v nejakej práci, stále majte pri sebe šmirák, to znamená, že papier, kde máte napísané body, čo chcete hovoriť. A majte to na papieri, pretože technika môže zlyhať. Veľakrát sa stalo už ľuďom to, že proste mali poznámky v notebooku a notebook sa im vybil, alebo nebola elektrika, alebo nebol internet. Čiže preto majte pri sebe šmirák a znovu, vy keď budete mať tu vedľa seba proste položený nejaký papier s vašimi poznámkami, tak máte väčšie sebavedomie. Tým pádom máte menší stres. OK? Ideme ďalej. Štvrtý akoby bod, ktorý vám pomôže, keď si ho uvedomíte, je to, že keď nejde o život, nejde o nič. Mne hovoril môj mentor, že Maťo, keď nejde o život, ide o hovno. Áno? A keď si toto uvedomíte, tak vám to vytvára v tele a v mysli taký pokoj, taký kľud. A ešte veľmi dobrý je aj tento citát, že život je len hra, na konci ktorej aj tak skončíme mŕtvi. Toto teraz nie je nejaký citát, ktorý vás má dať do pasivity a byť pesimista, nie. Toto je citát, ktorý hovorí o tom, že vy nemôžete brať život veľmi vážne. Vy si ho máte užívať. To, čo vy robíte, vám má vytvárať radosť. Okay? To, čo vy robíte, vám má vytvárať úsmev na tvári. Život je len hra, na konci ktorej aj tak skončíme mŕtvi. Tak ho neberte veľmi vážne. Nevytvárajte si stres. Na čo? Na čo sa stresovať jednoducho? Dávajte do svojej hlavy pozitívne myšlienky také, aby vám to ten stres nevytváralo. Bude to lepšie o 100%. Ďalej. Ďalší spôsob, ktorý vám pomôže, je to, že dýchať zhlboka. Áno. Fakt to funguje. Prečo? Pretože ak vy máte stres, tak hovorili sme si, že vlastne nadobličky produkujú adrenalín. A adrenalín, ten zužuje cievy. Respektíve stres zužuje cievy. A keď vy budete dýchať, tak lepšie vy prekrvíte váš organizmus, čiže vám to pomôže trošku ten stres zmierniť. Ďalšia vec, fyziológia tela. Veľmi to pomáha, pretože ak vy sa postavíte, dáte bradu hore, roztiahnete hrudník, dáte si ruky v bok a keď takto budete stať 2-3 minúty, vám sa začnú tvoriť hormóny,
ktoré vám dodajú sebavedomie a zmiernia vám stres. Vážne, pred každou prednáškou alebo prezentáciou postavte sa, dajte hlavu, bradu hore, vypnite hrudník, dajte ruky v bok a tak stojte 2-3 minúty a fakt vám to pomôže. Vážne. OK? Ďalej. Veľmi vám odporúčam ďalšiu vec urobiť a to je to, že predtým ako idete niečo prezentovať, buď či je jedno, či je to v škole, alebo v práci, alebo hoc kde, precvičte si to na nečisto doma. Áno, precvičte si to. Čiže mali by ste vy ešte predtým, ako to naostro idete rozprávať, tak vy by ste to mali si sami nacvičiť. Áno. A ideálne je, keď sa nahráte na nejaký akože záznamník a potom sa pustíte. A viem, je to veľmi blbé, keď niekto samého seba potom má počúvať, ale vám to dá strašne veľkú spätnú väzbu. A o to ide, že vy potrebujete počuť samého seba, aby ste potom mohli dať sebe spätnú väzbu a vychytať nejaké chyby, ktoré ste poprípadne urobili. Čiže predtým, ako idete reálne naostro niečo prezentovať a rozprávať, nacvičte si to doma sami a ideálne je, ak sa aj nahráte, potom si to pustíte a potom si získate spätnú väzbu. Okay? Ďalší spôsob. Pomôže vám, keď si uvedomíte to, že nikto nie je dokonalý. Každý sa učí. Áno, my nemôžeme seba samých porovnávať s niekým, kto to robí už 20 rokov. Napríklad ja seba nemôžem porovnávať s Adelou Banášovou, ktorá moderuje už 20-30 rokov, hej? Tak jasné, že sa s ňou nemôžem porovnávať. Čiže nikto nie je dokonalý a vy keď začínate, tak sa nemôžete proste porovnávať s niekým, kto to robí už desiatky rokov, áno? Ďalšia vec, ktorá vám pomôže, je to, že keď si uvedomíte, že vy máte právo sa pomýliť. Každý robí chyby a ja sa učím. Ja mám právo sa pomýliť. Keď s takouto mentalitou idete niečo robiť, tak stres nebudete mať určite. Jednoducho veľmi vám to pomôže. OK? Dobre. Ďalšia vec, ktorá vám pomôže, keď si uvedomíte, je to, že lepší malý čin ako veľké slova. To znamená to, že ak niečo urobíte, tak už ste o 5 levelov pred ľuďmi, ktorí neurobili nič. Lebo ľudia častokrát hovoria, že to si mal urobiť tak, to si mal urobiť tak, hej, po bitke je každý generál. Ale lepší malý čin ako veľké slova. Čiže vy už len tým, že budete konať a odhodláte sa ísť do akcie, tak už tým ste preskočili ľudí, ktorí neurobili nič. Čiže už len tým ste lepší. Okay? Hovorí sa, že pomôž si a bude ti pomožené. Hej, že urobte ten prvý krok a vlastne potom vám pomôžu akoby aj tie vonkajšie sily. Hej? Takže tak. Dobre, posledný tip je to, že veľmi na stres pomáha pohyb. Áno, pohyb to je psychohygiena. A vám to pomáha jednoducho svoje telo akoby proste vypnúť, hej? Ten stres vám pomáha vypnúť a ten pohyb vám pomáha vypnúť, no a tým pádom sa viete takto zbaviť stresu, vďaka pohybu, hej? Yoga, 5 Tibetanov, nejaký beh, áno, tak vám to pomôže. Takže dobre, z mojej strany je to k tomuto všetko. Verím, že vám tieto tipy a tieto informácie v tomto videu pomohli. Na záver vám chcem povedať ešte akciu, ktorú mám pre vás pripravenú a to je to, že ja som vytvoril kurz o komunikácii. Okay? V tomto webinári sme sa pozreli iba na chyby, respektíve na stres a na spôsoby, ako sa zbaviť stresu, strachu a trémy, ale v kurze toto rozoberáme ešte viac do hĺbky a takisto ešte v tom mojom kurze sa rozprávame aj o tom, že vlastne ako viesť úspešne komunikáciu, ako hľadať kľúčové slova, ako dávať dôraz vo svojom prejave, ako pracovať s hlasom, retoriku, ako si udržať vodcovskú pozíciu vo svojom prejave. Čiže tento kurz je vlastne vo forme videa, ano, je rozdelený na 4 časti.
A vlastne, ak si tento kurz zakúpite, máte k nemu neobmedzený prístup. Dokonca ja vám ho ešte aj dodám v audiopodobe, čiže môžete ho potom počúvať na slúchadkách. A dneska, respektíve nie dneska, ale v podstate asi pravdepodobne do konca týždňa, je na tento kurz nastavená akciová cena 15 eur. Obyčajne tento kurz stojí 27 eur, ale teraz máte zľavu, proste tento kurz si môžete kúpiť za 15 eur, je to dokopy nejaké 3 hodiny celého toho kurzu. Ako hovorím, máte tomu neobmedzený prístup, viete si to proste pozerať koľkokrát chcete a hlavne sa dozviete extrémne veľkú hodnotu. Ja naozaj na 100% som presvedčený, že každý, kto si ten kurz vypočuje, bude lepšie komunikovať. OK? Čiže 15 eur stojí práve tento kurz. Ja si myslím, že je to neskutočne nízka suma za to, že máte k tomu doživotný prístup. Ušetrite si naozaj desiatky eur a hlavne vám to pomôže. Ak chcete viac informácií, tak si pozrite stránku www.matejmravec.sk alebo mi napíšte. OK? Tento kurz už neviete kúpiť na internete, ale musíte mi napísať. Čiže napíšte mi súkromnú správu, ja vám poviem, že ako si ten kurz môžete zakúpiť a ako hovorím, stojí iba 15 eur, čo je veľmi, veľmi, veľmi malá suma. A mám ešte pre vás druhú akciu a to je to, že ja už momentálne mám natočené dva kurzy. Tento prvý kurz, o ktorom som hovoril, tak ten je o komunikácii a môj druhý kurz je o osobnom rozvoji a o motivácii. V tom druhom kurze rozoberám vlastne strachy ľudstva z menejcennosti a z odmietnutia. Rozoberám tam potom to, že vlastne ako mať väčšiu sebahodnotu. Rozoberám tam potom vzťah k peniazom, rozoberám tam potom ešte aj pracovnú morálku. Takže tieto dva kurzy, keď si kúpite naraz, máte extrémnu veľkú zľavu za 20 eur. OK? Dokopy by to stalo nejakých 47 a vy si môžete tieto dva kurzy kúpiť za 20 eur. OK? Ak máte záujem alebo otázky, napíšte mi súkromnú správu, poviem vám viac informácií. Takže toľko z mojej strany k tomuto videu, k tejto prednáške o spôsoboch, ako sa zbaviť strachu, stresu a trémy. Samozrejme v kurze to rozoberám viac do hĺbky a do podrobna. Takže ak máte otázky alebo záujem, napíšte mi súkromnú správu a viem vám o tom povedať viac informácií. Ďakujem pekne za pozornosť. Verím, že vám to dalo naozaj veľa. A v každom prípade prajem vám veľa šťastia vo vašej komunikácii a vidíme sa spolu pri nejakom ďalšom videu. Čaute, ahojte!